Čaute kamoši, vítajte v ďalšom živom vysielaní. Dnes tu mám špeciálneho hostia, Richard Ulianko, ktorý má psí hotel, ale taký netradičný. Má to spojené, že ubytováva psov, ale aj ľudí. Vítaj. Ahojte, ďakujem pekne. Začneme tak zľahka, že ako to vlastne vzniklo, tá myšlienka, že založiť psí hotel, alebo mať psí hotel? Cez koronu. Uh-huh. Býval som vtedy v Nitre, v paneláku. S obcami sa mohlo chodiť von, tak som chodil a ja mám perfektného psa, louisiansky leopardí pes, ktorý je fakt psychológ psov, že on je macher. On už na diaľku spozná psa, jaký pes ide oproti nemu a ozaj vie, má zmaknutú tú komunikáciu. Tak sme chodívali po vonku a stretávali sme psíčkarov. Len z 10 psov a ľudí sme stretli 9, čo tých psov neslo buď na rukách, alebo napnuté vodítko, pes nepričetný, agresívny, nezvládnutý. A tento môj pes je taký macher, že on to vie odhadnúť, čiže vieš, ak to bolo, že cez korunu si ľudia brali psov. No jasno. Brali to, že môžeme chodiť po vonku, no ale predtým možno psa nemali, tak mali problémy. Tak ja som sa im snažil tak akože radiť, že dajte toho psa dole na zem, pustite ho z vocky, že ten môj pes vie, čo robí, že nemusíte sa báť, on neublíži. Tak niektorí to pochopili, teda videli, že nám to funguje, že to ide. Začal som tým ľuďom niektorým dávať rady, lebo mi to vadilo. Šťastný majiteľ psa je, keď máš psa na voľno, na venčení a zase naopak šťastný pes je, keď je na voľno pri tom majiteľovi, nie, že ho vodí na vôcka ešte nesprávne. To je celé zlé. Takže ja som chcel, aby aj tí ľudia boli šťastní, aj tí psi, tak sme im začali radiť. Potom si ma začali nejak volávať častejšie. No a už to bolo toľko, že som si povedal, že halo, že ja strávim pol dňa tým, že radím ľuďom len tak, že je korona, není robota, že nejak si tým privyrobím, že si vypýtam také nejaké drobné kvázi za tie rady. No a potom bolo treba aj prevychovávať psov. Čo sa týka pes, a to musíš dať do svorky a on musí ten pes byť vo svorke. Čiže rozmýšľal som, že čo spraviť, aby som teda ich mohol brávať aj na dlhšie. No a ten objekt, ktorý mám, tak v podstate ten som prenajímal, tam bola reštaurácia. Kedysi, 4 roky, to bolo prenajaté. No a tak som si povedal, mal som tam takú časť na bývanie, tak som si povedal, že idem tam bývať. Idem tam bývať a uvidím, čo bude. Budem tých psov brať na prevýchovu a spravím si tam také nejaké výbehy menšie, aby som mohol tú prevýchovu robiť. Čiže predal som byt v Nitre s nejakým ziskom, ostali mi nejaké peniaze, tie som investoval do tých prvotných úprav toho areálu, aby to nejako mohlo fungovať. No a začal som brať tých psov na prevýchovu a tam som si povedal, že však OK, že keď už robím prevýchovu, tak môj sen bol taký kvázi aj mať hotel pre psov. Hovorím, keď už budujem to prevýchovné stredisko, že spravím aj hotel pre psov, tak som to začal budovať ako hotel. No a potom som zistil, že ešte by bolo toto treba, ešte toto. Potom som zistil, že vlastne po tej reštike mi ostali tam priestory nevyužité. Tak som si povedal, že prerobím tie priestory tak, aby som tam vedel aj ubytovávať aj ľudí s psami. Lebo chodili mi aj, prídu z Košíc, z Francúzska, alebo zo Slovenska som tam mal ľudí, že oni by prišli aj na týždeň s psami, len som ich nemal kde ubytovať. Tak som spravil ubytovanie, aby keď si niekto aj neverí, že vie s tým psom a není si úplne istý, nech môže prísť a stráviť nejaký čas pod dohľadom a je si istý vlastne, že to robí správne, čo robí so psom.
No mňa si vlastne týmto ty oslovil. Mne si náhodne vyskočil na Facebooku a ja som videl tú reportáž, kde si ty vlastne prezentoval svoj psí hotel a potom si tam spomenul, že vieš ubytovať aj ľudí. A ja som tedy sa tak zarazil, že to čo je, že akože on má psí hotel a hneď vedľa má pre ľudí. A potom, jak som to ďalej pozeral, tak zrazu vidím, že obrovský areál, že máš 80 arov. 85 árov. 85 arov. Mhm. Teraz ja keď som si to porovnal so svojím, že ja mám 30 arov a hovorím si, že fúha, že však už to je dosť. 80 arov to je, že obrovské za mňa. A teraz aj ľudia, aj psi pokope. Tak. Prekvapivo, ja som to robil, že predpokladal som, že tam budú chodiť takíto psíčkari. Ale to ubytko akože pre ľudí sa otvorilo minulú sezónu. A mal som tam aj nejakých psíčkarov, ale takých, že čo išli povedzme na výstavu do Nitry alebo niekde. Ale vyslovene, že idem na dovolenku so psom, to nie. Ale osvedčilo sa mi to ako taký socializačný projekt, že ľudia, čo sa boja psov, áno, že prídu mi často takí, že prídeme, že Ježiš, zavretí tých psov, že my sa bojíme. A ja im vysvetľujem, že títo psi, čo sú tu pustení, to sú moji psi, tí sú plne socializovaní, vychádzajú s ľuďmi. Nemusíte sa báť, naučte sa žiť aj s veľkými psami. Vyslovene, že ľudia, čo by sa nedotkol psa, tak zrazu hladká psa. Vlastne tí ľudia odídu po 2-3 dňoch šťastní, že som im odbúral nejakým spôsobom traumu. Hovorím, čo sa vám stalo? Napadol ma pes, keď som bola malá, alebo blá, blá, blá. Takéto scenáre. A tí ľudia odídu šťastní a tí psi tam behajú medzi nimi. Deti sa strašne tešia. Často, keď jasné, že niekedy tam máme tých aj maličkých, všelijakých dobrých, aj veľkých, aj veľkých chlpatých Aziatov dobrých a tie deti si to môžu pohľadkať a často tie deti, hlavne mestské deti, čo nemôžu mať doma psa z nejakého dôvodu, tak si to strašne decka užijú, a odídu tí ľudia šťastní, že wow. A mamičky sa neboja? Vieš, že tam Aziat a decko sa rozbehne? Zatiaľ je to také o dôvere, že ja to tým ľuďom vysvetlím, ja sa vyslovene opýtam, že teda či to tak chcú, či to nechcú, nič nerobím na silu, samozrejme, ale keď vidím, že je tam priestor na tú komunikáciu a na to uvoľnenie tej atmosféry, tak to využijem a hneď ich socializujem. Toto je veľmi zaujímavý koncept za mňa, lebo párkrát sa mi stalo, že mi prišiel človek, ktorý sa bal psov. Že on síce mal psa, ale mal nejakého malého a mal presne takúto traumu. A to si viem predstaviť, že práve takýto pobyt mu to dokáže rýchlo odstraniť. Lebo vieš, on môže ku mne chodiť na tréningy, na nejaké skupinovky, ale stále je to, že každý ten majiteľ má svojho psa na vodítku. A teraz, jak si mi to popisoval, že on by fakt prišiel na pobyt, proste je tam zrelaxovaný a neviem, máš tam bazén, je tam pri bazéne a okolo neho beha 10 psov, ktorí sú vycvičení, sú socializovaní, tak verím tomu, že rýchlo dokáže ten človek odstrániť tú svoju traumu. Áno, netreba to preháňať, akože, a hlavne u detí, že vždy vysvetľujem, že OK, je to fajn, že sa nebojíš psov, je fajn, že máš rád psov, ale vždy pod dohľadom teda dospelého, lebo ono není zase úplne za mňa úplne správne tie deti naučiť, že každý pes je OK. No jasné. To je veľmi nebezpečné, lebo potom sa stáva, že to dieťa chytí zrovna toho nesprávneho psa a je prúser. Takže snažím sa im to štepovať, že tento nie. Aj zoberiem tie decká, aj ukážem im takého aj zlého psa, čo nemá rád, napríklad deti alebo ľudí, čo šteká, tak trošku ich aj vystraším. Áno. A potom ich zoberiem v zápätí k Aziatovi 70-kilovému, ktorý ich vyoblizuje od ľavej popety. A vysvetľujem im, že potom ich zoberiem k malému, nejakému maltezákovi, čo bude agresívny. A zase ich zoberiem k čívave, čo bude dobrá. Aby vedeli, že veľký pes neznamená zlo a problém a takisto ani malý, ale môže to byť aj naopak. Hej, no
toto mi zase pripomína, ja robím vystúpenia pre deti do škôlok, chodím predvádzať triky, mám border collie a Jack Russell, ten už je na dôchodku. A tam tiež tie decka niekedy, oni sú strašne, vieš, natešené z toho psa a on sa proste ovalí na toho psa a ide objímať. A to je prvé, čo vysvetľujem. Nikdy neobjímaj cudzého psa, lebo ten pes sa cíti, že je uväznený, vieš, a môže reagovať inštiktívne. Mal som krásneho psa, kríženec nemeckého ovčiaka s Rottweilerom, taký 55-kilový, mohutný, nádherný pes. Aj sa mi chytil s mojím psom, aj mám aj jazvy po ňom, ale to bolo akože nedopatrením, že jak som ho ťahal od toho psa, tak on sa otočil, chňapol ma. Nejde o to. Úplne v pohode s ľuďmi. Úplne v pohode, relatívne s psami, trošku si dokazoval, ale však na to tam bol u mňa, aby sme ho naučili niečo. Tak ho ten môj pes ho trošku vyškolil, že čo môže a čo nemôže. A to mal veľkú trpezlivosť, že 15 minút po ňom skákal a už potom mi bolo jasné, že ho uprace. No a zaujímala sa o neho nejaká dievčina, čo mala nejakú farmu, že na farmu a toto a strážiť. No, že OK, však prídi sa pozrieť, tak prišla. Ten pes bol úplne v pohode s ľuďmi. Ale presne toto, teraz ma to napadlo, tá príhoda, aj by som zabudol, spravila. Ona si myslela, že ten pes, keďže je priateľský a ho oblizuje a krúti chvostom a teší sa z nej. Presne toto. Čupla si, chytila psa okolo krku a len som zakričal, že pusti ho. Priskočil som, inak by jej chýbalo pol tváre. Tak stihol si. Stihol som to. Nič sa nestalo, ona sa potom zlakla. Ani si ho nezobrala nakoniec, ale vyslovene jej chyba, to je presne toto sa nerobí psom, lebo to obmedzíš ho v pohybe a to je dovidenia. Videl si také videá? Aj ja som videl Reelsko, také milé na mňa vyskočilo, tiež baba išla, už neviem čo to bolo, nejaký Belgičak, do tvare, zjazvená tvár celá, dokaličená baba. To nemôžeš spraviť cudzemu psovi, keď ho nepoznáš. A ona neviem, či to dokonca nemala svojho. Ale tam zase, vieš, že keď ho ona rozmaznala, nebola dostatočná autorita, tak aj vlastný pes ťa dorafa. Dobre, idem pozrieť nejaké komentáre. Priatelia, zdravím vás, Evka, Dara, pravidelní sledovatelia. Čauky, čauky. Dobre, všetky siete nám fičia. OK, tak poďme viacej do týchto prevychov, že čomu ty sa venuješ. Takto, že ty si teda, považuješ sa za trénera psov, alebo ako sa vnímaš? Nie, ja vychovávam psov. Vychovávateľ. Ja som není tréner psov. Vychovávam psov a venujem sa tej akože kvázi takým tým problematickým zvieratám. Častokrát taký, čo napadne celú rodinu, pes. Sme tu spomínali predtým, ale príde mi pes, ani nie veľký, 20-kilový, čo napadne ženu tak, že útočí, keď som videl to video, že útočí 45 stupňovom uhle, čiže išiel jej po krku, chytil jej rameno, to jej dotrhal celé, že ju museli operovať. Oni žili traja v rodine, chlapovi prehrízol ruku a dotrhal a chalanovi takisto, čiže takého mi donesú, takýchto psov mi nosia. Napríklad. No a mojím úkolom je, že aby som ho teda odnaučil byť agresívnym na ľudí. Čo sa mi v tomto prípade podarilo len voči mne. Ale on mňa strážil ten pes, nepustil ku mne ani psa, ani človeka. Proste ja som s tým psom vychádzal, mohol som s tým robiť, čo chcem. Ale napadal ľudí ďalej, nevedel som ho v podstate. On jednal inštinktívne. On si mňa vybral ako alfu a hotovo. A išiel. Ani psi sa nemohli priblížiť. A keď on vlastne všetkých od teba takto odháňal, tak není to, že on si ťa troška privlastňoval? Alebo jak to vnímaš? Ale on mal voči mne rešpekt. No tomu rozumiem, ale že prečo... Mohol si ma, jasné. No. Mohol ma brať, že on je môj. Ale to je tiež povinnosťou tých členov svorky, a keď ma prijal do svorky svojej a bral ma ako alfu
Ale bol mi podriadený, ten pes to vedel. Áno, Chápeš? Ale je povinnosťou člena svorky chrániť svorku. áno. Vieš, a on to mal inštinktívne v sebe, že ma chránil. Okay, chápem. Dobre, poď nám skúsiť povedať, že keď ti príde takýto pes, tak aký je postup? Že čo robíš prvé, čo robíš druhé? No keď to je pes napríklad, že má problém s obsami, tak príjmem ho, dám ho do výbehu, nechám ho kvázi vychladnúť, no a popúšťam psov, nech si ich trošku navoňa, nakúká cez plot, lebo vždy, keď príde nový pes, tak všetci tí, čo sú doma, tak tí ho prídu samozrejme privítať najprv štekotom, teraz ho zavriem, každý ho príde ovoňať. A už sú tam prvé tie prvé komunikačné kanály prebiehajú medzi s tým si sadnem, s tým si nesadnem, s tým budeme, s tým a to už pozorujem, že na koho ako reaguje. A toto máš ešte stále cez plot? Či už ste v jednom výbehu a na vodítkach? Nie, toto mám zatiaľ cez plot. Cez plot, to je, nakúká si, navoňá si cez plot. A potom skúšam, podľa toho, ono vždy je to, záleží o to, že jak je to veľký pes, či to je, vieš, príde mi napríklad pitbullka, tak pitbullku nebudem púšťať s Louisiankou, alebo s Louisianom, lebo pitbull je silný pes. Tam použijem Aziata, samca. Že dáš tam vždy silnejšie plemeno, ako to, čo chceš socializovať? Áno, ideálne buď silnejšieho psa, väčšieho, aby, keď viem, že je agresívny a útočí na psov, tak psi vnímajú aj veľkosť toho iného psa. Čiže keď príde pitbullka, má 30 kg a zbadá 70-kilového Aziata, tak to je hneď rešpekt. To je hneď rešpekt. A ona aj síce skočí do neho, áno, že vyskúša. Samozrejme, pes, ktorý je rozumný, tak neskočí do súky, ale zase nenechá si tiež, že a zavesá mi na krk a teraz mi tu vízi jak náušnica a sa mi tu hompálaj. Čiže konkrétne, keď hovorím o tej pitbullke, tak tú pitbullku Aziat sa ohnal na ňu, že ne. Chvíľku si dala pokoj, zase išla skúšať. Potom sa otočil, cvakol ho len prednými zubami na chrbte, len ho upozornil, že nerob mi to, lebo. Potom vyskúšala tretíkrát, tak ho chytil, tak to trošku zatrásol a vyplul. A pitbullka bola vybavená. Hej. Čiže potom fungovala. No, alebo používam, že buď že 1 na 1, že väčší, silnejší na jedného, alebo potom vypustím 3, 4, 5 naraz. Menších jeho vzrastu. Áno. Že povedzme... Ale nikdy mu nepustíš menšieho, ktorého by on vlastne dokázal dominovať. Nie. Okay. Nie. To je ten efekt zase, môžu byť buď rovnako veľký a je ich 5 a viem, že ten pes je povedzme agresívny, že bežne je agresívny, ale to je zase ten efekt, že keď vidím 5 chlapov, nebudem vyskakovať. No jasno. Vieš, to je to isté. Alebo vidím väčšieho chlapa, to je väčší pes, nebudem vyskakovať. Vidím 5 chlapov, nevyskakujem. Čiže do tých 5 psov, málo ktorý sa pustí ten pes. Ďalšia vec, že tí ľudia to nevedia na vodítku vodiť. Presne. Čiže oni robia už nervózneho toho psa. Ani nevedia, prečo je nervózny. Poviem, pustite ho, pustím 5 psov a nič sa nedeje. Jak je to možné? No tak, že tých je 5 a pes je na voľno proste. Není nikto samovrah, že vieš, že vodíš do krčmy a teraz... Ne? Tak ja si myslím, že ani psi sú není bežne samovrahovia, pokým sa nejedná, povedzme, o Stafforda, Pitbulla, alebo nejakého iného takéhoto psa. Ja ešte vnímam, že rozdiel je, že keď on je na tom vodítku, že on cíti vlastne ešte ako keby podporu od toho majiteľa. Vieš, že v najhoršom, na konci vodítka je ten môj majiteľ, on ma zachráni. Vieš, že keď ho dáš na voľno, tak inak sa správa ten pes, jak keď je na vodítku. Jasné, buď istotu, alebo nervozitu. No áno, aj tú nervozitu, to je jasné. Aj častokrát je to ale za mňa o nervozite, že tí ľudia sú vystresovaní v tej situácii, lebo to vidíš na nich. Ten pes to z teba cíti. Ten pes ťa má tak načítaného, jak malé dieťa šlabikár, to často používam. Ten pes ťa len zacíti v tom momente, aký vydávaš pach,
Je to vybavené, on vie, že si Posratý. presne. No a takto používam psov, aj keď príde, že keď je agresívny na ľudí, tak ho zavrem a povedzme príde 30-40 kilový pes, tak zoberiem zase Aziata, toho najväčšieho, čo mám. S ním sa tam poprechádzam, popred ten výbeh, aby to ten pes videl a zase ten pes vníma tú jeho veľkosť. Vidí, fúha, tento 70-kilový, jak ho počúva toho dvojnohého. Keď ho dvojnohý zavolá, ten 70-kilový pribehne a sadne si a pozerá na neho jak na Pána Boha. Ten pes to všetko vníma a normálne vidíš na ňom, že predtým, jak bol za to ohradou a teraz, jak sa tam poprechádzam s tým Aziatom, že už sa tak obzerá, už je to také, že všetko lightovejšie, takže aj toto je taký psychologický efekt. A samozrejme, že potom ten individuálny prístup, že to krmenie pomaly z ruky A ty to máš teda tak, že majiteľ ti donesie psa a majiteľ ide domov? Alebo majiteľ tam je a učíš aj jeho? Keď je to prevýchova, teda socializácia na psov, tak je to bez majiteľa. Ten pobyt. Keď je to agresia na ľudí, tak je to zase bez majiteľa, ale vždy poskytujem také konzultácie, že buď to robím po pobyte, alebo pred pobytom, že toho človeka komplet všetko naučím. Celé know-how, ako s tým psom pracovať. Čiže až potom, keď si ho bere domov, tak to musí dodržiavať, lebo zase zásadná chyba, že darmo ty socializuješ toho psa s inými psami, keď ho nebude vedieť viesť na vodítku a správnym spôsobom zoznámiť toho psa. Môže byť stále reaktívnejší, ale keď už vieš tie techniky, že ako správne zoznámiť, tak sa už nejakým spôsobom vyhýbaš tomu problému. Áno. Takže musíš to toho človeka naučiť, tak či tak. Musíš vždy človeka naučiť, ako sa so psom rozprávať. To je dôležité. Ako s malým dieťaťom. Áno. Bo ani malé dieťa nevie ti povedať, ale vieš, že niečo mu je. Lebo má oči. Ja častokrát rozprávam mojim klientom, že nerozprávaj na svojho psa ako na malé decko. Vieš, lebo to je za mňa totálne rozmaznávanie a ten pes ťa potom nebude brať vážne. Hej. Je to zbytočné. Strašne veľa ľudí, ja to zase chápem, že keď má nejaká dôchodkyňa, čo si ma bežne takto volávala, ja som bol u nej doma, lebo že reagoval na zvonček a toto bla bla bla, tak som u nej sedel a vysvetľujem jej a ona došla ja som sedel v obývačke s tým psom a ona došla do obývačky a hovorí mu, jak sa volal? No to je jedno. Benny. No, Benny sa volal. Došla a hovorí, no čo Beninko, čo by si dal na večeru? Spravím perkelt a dal by si to s haluškami alebo s kolienkami. Nie? A Benny sedí, že hlavu. A rozmýšľa, že s čím by si to dal. Tak by to hneď bolo jasné, že kde je problém. On mal problém ten, že ten pes štartoval po cyklistoch, korčuliaroch, kolobežkároch, bla bla bla. Tak ale niekde poradil, že ho má zamestnať pamoskami. Áno. Čiže išla kolobežka alebo tento nejaký cyklista. Tak ho zavolala Beninko a teraz pamosok 1, 2, 3, 4. Lebo však on, keď to zbadal v diaľke, tak akože imitoval reaktivitu. Ja budem zlý, budem štekať. Beninko, bam. Aha, odpozoroval vzorec. To by ste vedeli nejako? Ja, že jasné. Išiel korčuliar. Tak som zobral Beninka. Tak mi ho dajte toho Beninka. Hodil som vodítko na zem a kráčal som ďalej. Ona hystericky záchva, že on vyštartuje, že teraz čo sa stane? Uvidíte, čo sa stane. Korčulia sa blížil, Beninko vyštartoval, že
zistil, že ho nikto neťahá naspäť, Hej. otočil sa, videl, že vôbec nikto nič nerobí, otočil sa dopredu a kráčal. Aha. Čiže boli sme potom na takej dvojhodinovej vychádzke, kde prešlo okolo nás 20 cyklistov, 30 korčuliarov a 10 bezcov a neviem čo. A pes išiel na chodníku širokom 2,5 metra a ovoňaval si trávu a stĺpy a bol úplne v pohode. A nič, úplne ho to prešlo? Nič, ani si nevšimol. Jak zistil, že ho nikto nepotiahol, Hej. to je to, že častokrát hovorím, že ja nepoužívam ani pamlsky na odmeňovanie, pretože ľudia to robia, a hlavne ľuďom to nedoporučujem, lebo to robia v nesprávnom momente. Keď to nevieš, kedy máš toho psa odmeniť, tak ho odmenuješ za to, čo spravil zle. Presne. No, a potom sa čudujú, že im to nefunguje. Tak ale vidíš, kedy si mu to dal ten pamlsok. Spravil niečo nesprávne a ty ho odmeníš, lebo on si sadol, ale medzi tým spravil milión chýb, takže ja tým ľuďom hovorím, že robte to bez pamlskov, rob to o tom, že si autorita pre toho psa. Však nakrmiť sa nakrmi. Hej. Nakrmiť sa nakrmi, ale nech s tebou robí kvôli tomu, že chce robiť. Kvôli tebe, ako kvôli tvojej osobe. Nie za to, že mu dáš nejakú mlsku. Hej. My, keď sme sa s Ríšom rozprávali už pred vysielaním, tak ja som si vlastne uvedomil, že máme veľa spoločného, aj čo sa týka prístupu ku psom. Najprv ja som si vlastne len odpozoroval ten hotel, že OK, že robí niečo podobné, že som zvedavý, ako to máš prepojené. A dneska, keď si prišiel, Ríšo, vlastne my sa vidíme prvýkrát naživo. Je to sranda, vieš, že v podstate robíme niečo podobné a lebo tí tréneri častokrát majú rôzne tie prístupy, že aj ty máš troška iný ten prístup, ale vždy, keď sa dostaneme k tomu základu, tak princípy, proste to neoklameš. Stále tam budú tie isté princípy. Stále musíš vedieť čítať toho psa, stále musíš vedieť autorita a láska, ako to nadávkovať. A že každý ten tréner robí to isté, ale používa len iné slova, ako to vlastne vysvetľuje. Vieš, že obidvaja robíme veľmi podobne, že nejaké detaily vždy nájdeš za mňa a kľudne mi vyvrať, ak s niečím nesúhlasíš. Ale tie princípy budú za mňa vždy tie isté. Jasné, však ako princíp áno, ale ja napríklad nepoužívam ostnáče a škrťaky. Ostnáč ani ja, sťahovacie používam. Ja napríklad. nepoužívam, za mňa to nefunguje. Za mňa to nefunguje, ja dokážem naučiť akéhokoľvek psa v podstate na normálnom obojku a ja v podstate, keď aj robím s tými psami, tak ja sa ich snažím od začiatku učiť, ako keby so mnou mal chodiť na voľno. Čiže ono to škrtenie, ja viem, že to funguje. No počkaj, ale ja to nepoužívam, že aby ho to škrtilo, ale ja to chcem mať čo najvyššie a keď spravím myknutie, keď spravím korekciu, tak aby ten pes lepšie vnímal. Lebo keď to má spadnuté tu dole, tak majitelia ťahajú, idú mu hlavu Ja ty otrhnúť. používaš taký, čo si nadstavíš, akože Áno. dáš to na úzko, že není škrťák. No mne nejde o toho škrtiť, mne ide o to, že to je vyššie. Aha, jasné. A teraz jasné. ja používam metódy, že myknem vodítkom, alebo sa otačam, tieto dve. Hej, A 5 minút mi stačí, pes mi chodí pri nohe a potom to učí majiteľa. hej. Vieš? Lebo keď im dám klasický obojok, tak za mňa to je pomalší proces. Lebo ja to vnímam tak, že ja to musím naučiť aj toho majiteľa. Vieš? A na tom sťahovacom je to rýchlejšie. Jak máš vodítko? Jak učíš vodítko? 3 spôsobmi. Meniť smer. Základ je, aby ten pes, aby si ho naučil, že on musí sledovať teba. Áno. Čiže stále meniť smery. On musí sledovať teba. Potom jednoduchá vec. Priviažte psa o stĺbostrom niekde. Hoci kde. S obyčajným vodítkom. Čo bude robiť ten pes? Bude sedieť pri tom stĺpe, že? No. Nebude sa tam mykať. Možno, že na začiatku zistí, že sa nikam nedostane, tak tam bude sedieť, že? Týmto spôsobom. Čiže ostaneš stať, keď sa ponáhla. Jasné. Napne vodítko, zastanem, imitujem stĺp. Hej. Mierne cúvam, ten pes sa nechce škrtiť. Čiže len zaimitujem stĺp a učím ho bez slova, nech si v vlastnej hlave uvedomí, že škrtím sa, ťahám, idem dopredu, škrtím sa.
a idem na uvoľnenom vodítku s jeho tempom, nech sa naučí vnímať moje tempo a idem, nikto ma neškrtí, nikto ma neťahá, nikto ma nemyká. Alebo potom len cuk, cuk. No áno. No ako dlho toto trvá? Bežne, ja neviem, 5 minút. Presne to som čakal. Daj mi sekundu, vypnem klímu, lebo už ma tu fakt, že chladí. No a toto je tá sranda, že fakt, vieš, no trénerovi to funguje za 5 minút. Majitelia sú častokrát prekvapení, vieš, že jak je to možné. Áno. A potom vlastne našou úlohou je, že naučí to toho majiteľa. Tak, to je najdôležitejšie. Preto ani neberem psov na výcvik. Akože vyčítali mi to, že sa vlastne ukracujem sa o peniaze, ale môjim účelom, zmyslom není cvičiť psov, ale naučiť to človeka, aby to ten človek vedel správne všetko. Aby vedel sa s tým psom rozprávať, aby ho vedel správne vychovať. To je dôležité. Dostali sme veľmi pekný komentár. Konečne niekto, kto vychováva a nepamockuje. To je veľmi pekný komentár. Ďakujeme. Poďme teda možno k tomu, akože toto je tiež veľmi zaujímavá téma, že keď porovnáme výcvik a výchova, ty hovoríš, že vychovávaš. Aký v tom vnímaš rozdiel? Zásadný, lebo trénovať psa a učiť ho, že častokrát mi prídu ľudia, že viete čo, ten náš pes ku nám nepríde, alebo je agresívny, alebo toto, alebo hento, alebo nevieme s ním toto, ale my s ním chodíme na cvičák. Dobre, že chodíte na cvičák, ale to neznamená, že keď človek ide 2-3 krát do týždňa na cvičák s psom na 1,5 hodiny, že a pes si vie sadnúť, lahnúť na povel, chodiť pri nohe, že je vychovaný. To je na vodítku tam na tom cvičáku, ale ten človek ho nevie pustiť na voľno v parku. Čo je za mňa úplne zásadná vec. U mňa sú 4 zásady, a to je socializácia so psami. To znamená, že ho môžem pustiť na voľno a ten pes mi nenapadne iného psa alebo iné zviera. Socializácia s ľuďmi. Zase ho viem pustiť v parku, lebo mi nenapadne dieťa, človeka, ženu, áno, hocikoho. Privolanie. Keď ho chcem pustiť na voľno, šťastný pes je na voľno, tak musím vedieť privolať. A potom je zákazový povel. Lebo zákazový povel je na všetko. To je jedno, čokoľvek mu idem zakázať, tak mu zakážem cez ten zákazový povel. Prečo je dôležitý zákazový povel? Pretože to ho učí aj jeho mama. To ani častokrát, ja skúšam niekedy aj ľudí, čo chovajú psov na dlhé roky. Nie každý chovateľ psa vie, že prečo sa bere 8-9 týždňové to štenia od mamy. No asi ani ja neviem prečo. Nevieš? Vidíš to. A z tohto princípu ja vychádzam, že 5-týždňové to štenia už vie, ona ho kojí do 5 týždňov. No. A 5-týždňové už vie prijímať tú stravu, už 5-týždňové by mohlo odísť od tej mamy a má ich 9. Áno. A častokrát ľudia v inzerátoch dávajú, že psík je socializovaný s ľuďmi, vie chodiť do klietky, vie špiniť na podložku, vie nosiť obojok okolo krku. Za mňa nepodstatná vec, absolútne. Tie 3 týždne od toho 5. do toho 8. alebo 9. to je 3-4 týždne, sú kľúčové, že mama ho vychováva to štenia. Učí ho základom správania, učí ho zákazový povel, učí ho sociálnemu kontaktu vo svorke. Ona tá suka nevie, že prídu v tom 8. týždni nejakí dvojnohy a tie štence zoberú. Čiže každá dobrá suka to robí. Ja som sa to naučil od mojej prvej suky, čo som mal, ktorá presne toto robila. A nič, len som sedel medzi nimi, medzi štencami a ňou a len som pozoroval. Fúha, toto čo spravila. A vtedy bola len kinologická, teda zväzarmovská literatúra, čiže tam si sa takéto veci nemohol dozvedieť. Dobre, počkaj, ale poďme konkrétnejšie. Čiže ona spraví nejakú korekciu, zavrčí, vycerí zuby a tieto veci myslíš, hej? Jasné. A týmto ona vlastne vysvetľuje, že čo môže, čo nemôže. Áno. Nastavuje hranice. Presne tak, nadstavuje mu hranice. Čo môže a čo nemôže. Ale toto isté
Ja hovorím stále, pes je len domestikovaný vlk. Toto isté robia vlci. Hej. Stačí si pozrieť hociaký dokument o vlkoch a tam to funguje. A ja hovorím všetkým psíčkanom, že halo, ako je možné, že 20 vlkov funguje vo svorke a funguje tam tá hierarchia a vy si neviete pustiť 20 psov, ani 10, ani 5. Vy si neviete pustiť niektorí ani 2 psov spolu, lebo teraz strach, bojíme sa. Ale to častokrát není o tom, že tí psi sa bijú, alebo je tam... Oni si len povykrikujú, ono to vyzerá baba, ale toto není bitka, toto je, tu sa len dohovárajú, že ja budem šéf a ty budeš môj podriadený a v zápätí ich pustíš, tých psov, Áno. a oni spolu fungujú. A tí ľudia, že jak je to možné? No, lenže bežná prax je, že proste niekde sa stretneš s iným psom, tí psi urobia presne toto, že idú si vysvetliť pozíciu a tí ľudia hneď dajú od seba, už sa v živote s tým nestretnú a jeden na druhého budú vykrikovať, vy máte agresívneho. Tí psi vôbec nemusia byť agresívni. Oni si len vysvetľujú tú pozíciu v tej svorke. A tá vlčia svorka je takto, pyramída. Tu je ten alfapár, a potom je 2., 3., 4. až 7., 8. pozícia a dokážu spolu fungovať. Prečo? Lebo ich od toho 5. týždňa ten alfapár a všetci pomocníci vo výchove učia ten zákazový povel. Čiže vlčatá sú už de facto 8-9 týždňové vychované a už potom ich učia len také tie, že loviť ideme tadeto, toto budeme robiť, takto budeme robiť. Ale ten vytvorený, podmienený reflex zákazový, že prečo budeš v pyramíde tu, majú od toho 5. týždňa vybudovaný. A to isté robia suky. Dobré suky, a videl som to nejednu suku robiť presne týmto systémom, že učia tie štence, toto môžeš, toto nemôžeš. Proste musíš ísť nejakým spôsobom vychovať. Len ľudia robia tú chybu, že donese si domov štenia, a je to malé, chlpaté, voňavé. Však to je nádherné. Ale takto rozmaznávajú, teraz to budeme ňuňúškovať. A žiadne hranice. A potom mi zavolajú, jak teraz, dneska, čo som riešil, 14-mesačný nemecký ovčiak, zavrčí na otca, potom vyštartuje po 17-ročnom synovi, lebo mu nikto neurčil hranice. Je to ešte štenia, dá sa s tým pracovať, ale nikto mu neurčil hranice. A ja toto robím vlastne, s mojimi psami to robím do 4 mesiacov. Že donesem štenia, do 4 mesiacov ho mám kvázi vychovaného, čiže vie privolanie, zákazový povel a je socializovaný. A potom ich učím, čo potrebujem. Sadník, nohe, toto, takéto veci. To sa ten pes naučí, že takto, lebo ťa už rešpektuje, čiže už máš plné vnímanie toho šteniaťa. Čiže čokoľvek oslovíš, to štenia už pozerá na teba, pozerá ti do očí a už čaká od teba, že čo. Čiže to už naučiť je ľahké, ale zbytočne učiť štenia sadnúť. Jak som mal babu, došla, že pes ju napadol. A hovorím, a jak je to možné? Keď sa staráš, ako si zodpovedná, neviem čo, jak je možné, že ťa napadne pes? Ja aj cvičím s ním, koľko cvičíš? 2 hodiny denne. Hovorím, nech sa páči, moja zlatá. Hovorím, 2 hodiny denne, keby ma Vlado šikanuje, tak tiež mu to asi vysvetlím, že to nebudeš robiť. Hovorím, tak ako ja osobne mojich psov učím raz týždenne, tak 12 minút. A keď vidím, že to vie, tak má voľno. Šťastný pes je voľný pes. Mne stačí vidieť, že to vie. A nemá zmysel za mňa niekde hodinu robiť so psom, sadni, lahni, zostaň ku mne, lahni, sadni, hen. No to nemá zmysel. Psa to prestane baviť. OK sú psi, že za loptičku celý deň. Áno, ale to není každý taký pes. Sú, že Belgičáci, nemeckí ovčiaci, aj iné sú, je aj Louisian, že za loptičku ti bude, že pol dňa robiť, čo chceš. Ale není každý pes taký. Pokiaľ není loptičkový, tak nemá to zmysel toto celý deň s ním. Musíš mu nájsť nejakú inú zábavu alebo dať voľnosť.
Niekto je šťastný len tak, že je medzi psami. Mhm. Že spolu komunikujú, hrajú sa. To je Jak si sa naučil túto komunikáciu? od psov. Že len si to pozoroval? Jasné. Mhm. A skúšal som, čo mi funguje. Mhm. Lebo mal som prvého psa, čo som mal, úplne najťažšieho, čo existuje. A to je súka československého vlčiaka. To je srdcovka. No, Ty ich bereš do hotela? jasné. Áno. Mám ich aj 4, aj 5 Aha. niekedy tam. Oni sú strašne inteligentní. Hej. To je polopes. Hej. Tak jak aj husky je dokonalý, ale čevečka sú veľmi šikovné a v tej komunikácii priam dokonalé, lebo je tam veľa z toho vlka majú v sebe. Ona ma strašne veľa naučila. Mhm. A to bola súka, čo by dala život za mňa a nepohla sa odo mňa. Proste z toho som mal také zážitky, že ešte neboli mobilné telefóny a išli sme niekde na chatu, zanesol som mu babke. Mhm. Tam bola voliera, 6x6. A predtým som s ňou býval na chate na Zobori asi 3 mesiace, lebo mala volačo s labkou. Autom som mu previezol z toho Zobora babke. Tam som mu zavrel, čau babka, ja idem na chatu na týždeň. Po týždni som došiel, kde je Bria. Nejak si odišiel, tak do pol hodiny bola preč. Jedna voliera, jeden plot, druhý plot, fuč. Ja rozmýšľam, no už viem, kde bude. Vôbec som ani nezaváhal. Išiel som autom na Zobor, na tú chatu, kde sme bývali. Zaparkoval som auto, zapískal som, jak som na ňu pískal. A už som počul šúchot lístia. Ona vytešená došla ku mne. Čiže čakala ma tam celý týždeň. Ľudia ju krmili, potom som sa pýtal, že áno, dali sme jej jesť, že ona tu pobehovala, čakala vás. Proste to bolo tak inteligentné zviera. Ona bola tak šikovná, a že brutál. Ona ma naučila aj to, ten zákazový povel, vtedy som pochopil, že aha, že prečo to robí s tými štencami, čo robí. Jediný problém, čo mala, bola strašne agresívna na psov. Tam sa nedalo, ale to bola genetika. Jej mama zabila 2 súky v nejakom konflikte a ona to mala v sebe, že proste každého jedného psa, to bolo jedno, či to bol pes, vajčák, alebo súka, alebo kastrát, každého si musela podriadiť. Nehovorím, že ho išla rovno zabiť, ale musela si ho podriadiť. Keď sa podriadil, tak ho nechala? Áno. Keď sa podriadil, nechala. Ale ona bola úplne, že brutál. To bola... A ty si mal vždy takýto vzťah k zvieratám? Od malička. Ja som stále domov ťahal mačky, psov a toto. Ja som chcel mať strašne psa, len my sme bývali v paneláku. To sa nedalo. Jasné, že rovno vlka som chcel. A potom som nejako prehovoril tých starých rodičov a ona bola u nich. A oni nechceli psa, starí rodičia. Nechceli, potom som im nejako teda prehovoril. Tak bola Bria, potom prišiel Dano, to bol haskač. Potom som začal behať aj záprahy, tých haskačov som asi 4 alebo 5. Chodili sme po pretekoch. Pôvodne som chcel teda s čevečkami behať záprahy, ale... Nevydalo? Nie. No, Briu by som zapriahol len raz a už by neodišiel nikto. Žiadny záprah by nás neobehol. Ani my iní, lebo hneď by vysela na voľakom psovi. Čiže s ňou sa to nedalo. A hlavne oni si idú svoje, tie čevečka. Oni tak 50, 60, 70 kilometrov, ale v kluse. On ti cváľať nebude. Kdežto haska, čo dokážeš donútiť. On cváľa s radosťou. A to, keď sú také preteky, že na kratšej vzdialenosti potrebuješ, aby ti ten pes cválal, neklusal. A tie čevečka tomu si ide, akože, že šetrím energiu, že možno ešte pôjdem 100 kilometrov. Vieš, oni si tak cupkajú akože v klídku. Takže to som... A potom to som chcel, že detko ich chodil krmiť, tie Bria, keď mala prvé štence, tak mu stiahli mu montérky, lebo sa mu 9 šteniat zavesilo na montérky. Proste dodalo to tomu dôchodcovi, a ja odporúčam teda dôchodcom, že nejakého vhodného psíka, že ono to dodá životnú energiu pre toho človeka, že ktorý, aj človek, že príde o partnera napríklad a ostane len sám, tak
odporúčam psíka, lebo na toto sú dobrí takíto, že všelijakí kríženci, čo ich je plné útulky, čo ich nikto nechce a ten pes by bol vďačný za každý dotyk, za každú lásku. Presne pre takéhoto dôchodcu ideál, že na porozprávanie sa, to nič lepšie nemôže byť. Detko nakoniec si zaobstáva vlastného psa. Takže ono, a žil s tým psom dennodenne. On bol úplne, že vytešený. Takže dôchodcom určite, aj ľuďom o samote. Proste ten pes ti dá strašne veľa, ale to neznamená, že ho treba rozmaznať a nevychovať. Vychovať treba každého psa, ale potom mu môžeš dať dostatok lásky, keď už je vychovaný. Dobre hovoríš. No a potom som mal ešte brazílske fily. Ťažké plemená si volil. Áno, to ja rád. No, a s Aziatov chovám asi 20 rokov, takže to je tiež moja srdcovka. Aziati na tých nedám dopustiť. To sú geniálne povahy. Na Moskováka čo hovoríš? Moskovákov moc nepoznám. Chodí mi tam na socializáciu jedna súka. Čiže nemám to nejako moc očumené. Ako je ich málo. Ja som asi 2-krát sa ku mne dostal Moskov. A nie, 3. 3 som cvičil. S jedným tam sa nedalo už nič. Alebo teda ja som nebol schopný nič. Tam totálna agresivita. A jeden bol ešte mladý, ten mal len rok, rozmaznaný, čiže tam sme to zvládli. A potom mi chodil ešte chalan, ten mal, neviem, myslím, že 2-ročného. A tam tiež strašne taká, oni to sebavedomie majú brutálne vysoko. A tam sme niečo zvládli, ale vieš, no tá genetika, že oni proste boli šľachtení na to straženie, on nebude ťuťu-muťu nikdy. Tí Aziati to majú ako tamto, ako vnímaš? No Aziat hlavne nemá byť agresívny na človeka primárne. On je na tie šelmy, čiže vlk, medveď a strážiť to stádo pred týmito mäsožravcami. A v noci aj na ľudí by mal. Čiže ono sa to tak šľachtilo. Áno, že on cez deň ležal, mrkol jedným okom, keď nič, žiadny medveď, vlk, nič, v pohode. Ľudí si nevšímal, ale večer, šero, vyhradená nejaká hranica, tam neboli ploty, tak tam nedošiel nikto s nejakým vrecom, že idem si nabrať lup. Čiže vtedy aj na ľudí. Oni úplne, že dosť často menia to správanie, že jak sa začína zošerievať a večer idú. A cez deň ti príde návšteva úplne bez problémov, že vie vojsť a v noci nepustí ten pes. Aj vieš, že ako to docielili, že ako to robili, ako to šľachtili? No jasné. Pes, ktorý to nerobil, tak bolo po ňom. Aha, okej. A tam sa nebabrali s tými psami. Proste, vieš, tam to bolo na robotu. Hej. To je pracovný pes. Teraz už tí Aziati, jasné, to sú všelijaké šousabáky, poprešľachťované, nevie to chodiť, nevie sa to správať, je to agresívne aj na ľudí, zabiť by ťa to išlo, proste. A není už, bohužiaľ, v dnešnej dobe Aziat jak Aziat. Áno, že je to biznis, ono to bolo moderné, ono to bolo dobré, že keď sa to... Ale strašne za mňa ubližuje tým plemenám FCI ako výstavy, pretože za mňa je choré, že ja som tiež kedysi chodil na výstavy, pokým mi prvého Aziata nechytil rozhodca za vajca zozadu. A pes sa ohnal a on ma vyhodil z kruhu. Hovorím, skús nechytiť za vajca, čo ti spravím. To sú magory. Rozumieš? Keď chytíš pudlíka nejakého za vajca zozadu a neupozorníš ani majiteľa, ani psa, on neupozorní ani mňa, ani psa, prišiel za 68-kilovým Aziatom a chytil za vajca. Pes, jasné, že keď otočil, že ide po ňom však. A hovorím, však to je akože, posudzujete Aziatov, nie túto bábovky. Takže, vieš to, a pokiaľ sa to takto robí, tak to FCI to celé, akože za mňa, dovidenia. Vieš, potom si ľudia kupujú, ide si kúpiť psa niekde, však tento šampión. Aha, to ti vieš na čo platné, že to je šampión, ale čoho šampión? Že má biele chlopy a hnedé oči? To ti je úplne jedno. Povaha je absolútny základ u psa a to je akékoľvek plemeno.
Lebo potom ľudia si idú kúpiť Dobermana, idú si kúpiť hento, Border Colliu a zistia, že aha, no však my sme videli Border Colliu, ktorá robí stojky na ušiach a teraz piruety a táto je agresívna na všetko pase. Áno, ale vy máte pracovnú líniu, ktorá má robiť 12-14 hodín denne, volať na roli a naháňať husy, kačice, ovce a teraz si tú robotu musí nejakým spôsobom nájsť. Len oni vidia, že Border Collie túto robí stojky na ušách, my chceme tú. Hej. Lebo ona je čierno-biela, tak túto čierno-bielu chceme. Potom zistia, že ju nezvládajú. Lebo môžeš nezvládnuť aj Border Collie. Nie, my chceme takéhoto Azia, on je aký pekný biely. A potom pekný biely Aziat nezvládnutý. Jak je to možné? No, lebo podľa čoho si išiel? Ľudia si vyberajú psov, samozrejme kúpime to len tak, pre nič za nič. Videli ste otca, videl si mamu? Tam musíš vidieť vždy dozadu tú genetiku, podľa toho sa to aj vyberá. Aj Aziati, že musíš vedieť, že tí psi za niečo stáli. A to isté, že vyberá si akékoľvek plemeno. Že pozri sa, že napríklad tie polovnícke plemená sú není takto v úvodzovkách zbastardené. Chápeš, lebo sa s tými psami pracuje. Jazvečík, niektorí, tí pracovní, tí pracáci sú jazvečík, pracák, vleze do tej diery a ide. Vieš, a droťáci a takýto. Jasné, že ich je veľa už, ale tí, čo akože majú polovné skúšky, tak tí psi stoja za niečo. A nemusí to vyzerať akože zrovna výstavne, vieš. Tam sa to opomína, že ideš na výstavu a oni pozerajú, že či má rovné nohy a voľnovkové chlpy. Nepozerajú na to, že toto je pes určený na to, pes určený na to. Že že ten pes vyzerá dobre, neznamená, že to je pes vhodný zrovna pre toho aj človeka, lebo dojdú mi dôchodci s Border Colliou, my ho nezvládame. Hovorím, to není pes pre vás. To potrebuje robiť, behať, toto, pracovať. Vy už ledva chodíte. Jaký pes? Tento, čo tu leží. Toto? To 70-kilové hovado biele? Áno, toto. Hovorím, takého, keď budete mať, tak bude robiť toto isté u vás doma. Bude celý deň ležať, ale viete kde? Medzi vstupom na pozemok a vstupom do domu. Aziat si nikdy nelahne za dom, za roh domu. Aziat si lahne medzi vstupom na pozemok a vstupom do tvojho domu. A tam leží. A to je jedno, či sneží, prší, on tam bude ležať. Lebo vie, že odtade môže dojsť niekto, kto by ti mohol ublížiť. On si robí svoju robotu. Nebude zbytočne behať. Nebude zbytočne štekať a robiť chaos. Proste leží, pokým nevstúpi nikto na jeho pozemok. Je úplne kľudný, vyrovnaný. Takže to je veľkosť tých psov, že je to ozaj tak vyšľachtené, že keď trafíš na dobrého, tak sú to geniálne psi. Tá povaha je za mňa ozaj dôležitá. A obrovské rozdiely ja vnímam, že keď máš jedno plemeno, tak môže tam byť strašne veľa rozdielnych povah. Na to sa ako pozeráš? To hovorím každému. My sme mali prvého Dobermana takého. Hovorím, a budete ich mať ešte 9 a každý bude iný. Lebo môžeš postaviť takto 10 Dobermanov alebo 10 Louisianov a každý bude iný. Každý má inú povahu. Aj v rámci toho plemena. Však mal som 4 alebo 5 Louisianov. 5 som mal dokonca. Každý má inú povahu. Suku som musel jednu akože vyčleniť normálne zo svorky, lebo bola nevyrovnaná. Vyvolávala mi stále konflikty, že keď prišiel dominantný pes, chvost zadku, vylakaná. Prišiel nejaký submisívny, vylakaný, chvost hore, ramena. Ja to tu zabijem. Hovorím, teba tu nepotrebujem, lebo práve, že toho, ktorému som potreboval jad vyhnúť sebavedomia, tak ona mu ho ponižovala. Vieš, takže, ale toho sa tiež netreba báť, že všetko je ako má byť. Že dal som mu takým známym, nič lepšie sa nemohlo stať ani im. Proste nadšení sú a funguje im to tak, že je úplne perfektne. Takže len to je to, že ľudia majú
jedného psa a myslia si, že ten môj pes je najlepší na svete, že lepší neexistuje. Vždy existuje lepší pes, poprvé, lebo ja som tých psov mal veľa. A myslel som si, že tento. Ne. Ja proste tých psov ozaj selektujem tým, že mi ich prešlo toľko cez ruky, tak viem povedať, že toto je jeden z 10 000. Mhm. A to keď poviem, tak za to psa by som vyvážil zlatom, že by som toho psa chcel. Takú Staffordku som mal u seba 2 roky na hoteli. Mhm. Že ponúkal som tej babe obrovské peniaze za ňu a ne. A proste to bol pes, že pán pes. Toto aj ja vnímam, že niekedy sa fakt vyskytne taký pes aj v hoteli. Možno tak 3-4 by som vedel takých, že fakt perfektná povaha, vyrovnaný, socializovaný. No to je to, že ľudia si myslia, že má jedného teda toho psa a strašne má očakávania. Uh-huh. A to ľudia majú aj od detí. Áno, že ja som niečo v živote nedosiahol a teraz si to nahradzam na tom dieťati, že chcem z neho mať hokejistu, on bude hrávať NHL. A to decko to vôbec nemusí baviť. Vieš, že možno z neho bude volejbalista. Že netreba to znásilňovať, že ľudia si kúpia psa, že my chceme border colliu alebo labradora a budem robiť s ním dog dancing. A ten pes nebude ti robiť dog dancing, lebo je na voľačo určený, proste tá genetika je niekde inde. Takže nie z každého toho psa vytlačíš, akože voľačo ti tam poskáče, ale nie z každého psa vytlačíš to, čo by si chcel. Čiže niektorí sú ozaj výnimoční na to, čo robia a niektorí potom sa čudujú, že áno, že mali sme a tento je iný a ten má inú povahu, no však to sa dedí po tých génoch, čiže tak je to. Pozrieme ešte nejaké komentáre. Píšu nám, že super live. Ďakujeme. Náš psík stále ťahá, nevieme ukludniť, pomaly odchádzame z domu, je veľmi nadšený, úzkostný, vonku chodíme doľava, doprava, skúšame niekedy aj 20 minút, až potom sa trochu ukludní, ale vždy mykne tam, kde chce on. No, vy robíte chybu, ne psík. Okay. On mykne, ale vy musíte ísť stále si zase... A nepozerajte na toho psa. Ľudia robia často chybu tu, že idú učiť psa, idú učiť psa, že má chodiť za nimi, ale pozerajú na toho psa a pes mykne tam a idú za ním. Proste netreba ani vôbec, ja hovorím, že ani pozerať na toho psa. Pozeraj sa pred seba alebo niekde do priestoru, nepozeraj na psa. Ty ho začneš takto ťahať, on bude chodiť za tebou, on sa na to naučí za chvíľku. Uh-huh. Dá sa prosím vás vychovať aj mix bulika, aby chodil na voľno aj medzi ľuďmi? Fú, mix bulíka. Jako bulteriéra, asi myslel. Neviem, čo ty myslí, asi. Všetko sa dá, keď sa chce, ale to je to, že tam záleží na tej genetike, že to je dôležité. Že mám známu, čo má Stafforda a ten aj sa pokúšala s nimi niekde ho dať aj na výcvik, ani ho nikto nezobral, ani nikde. Uh-huh. A ten pes je nepríčetný, napadol niekoľko ľudí, napadol niekoľko psov. No a ten pes počúvne a poslúcha. Ale to máš tak, jak som spomínal toho čierneho, čo napadol celú rodinu, že ten pes ma rešpektuje a on vie prečo. Hotovo. A nikoho iného nerešpektuje. A čiže dá sa všetko naučiť, len nie každý je predurčený na to dané plemeno. Proste za mňa je dosť také, že ťažko pre mňa spracovateľné, že príde 35-kilový Stafford a 16-ročné dievča, čo má 45 kg, príde so 100-kilovým otcom, alebo 110-kilovým a teda pýtajú sa, že ako, hovorím, takto, ale keď som videl psa, hovorím, a ty si nesperiš ani prd.
Proste nemôžeš, máš toho psa, ale proste s ním musí robiť chlap, ktorý má silu. Stafford je 35-kilový, jak iný pes 50-kilový, že to je čistá zbraň. Keď sa vytočí, tak to je hotovo. Čiže to nemôže hocikto s tým chodiť ani venčí. Teraz je to moderné, ale akože ide 50-kilová baba s takým psom, ktorý není vychovaný, to je dosť za mňa nebezpečné. Jak to vnímaš, že dá sa človeka naučiť? Lebo dobre, psa sa dá. Vo väčšine prípadov, za mňa teda. Že čo robíš s tými ľuďmi, keď ti takto príde baba? A vieš, koľkokrát mi plakali? Že to nedajú a toto, a to už ja za to nemôžem. Lebo buď sa to naučia, alebo nenaučia. A keď to nedá, že vidím na nej, že to nedá, tak to nedá, ale to nemôže vyčítať mne. Mňa ten pes počúvať bude, ale nie ju. Jednoducho, niektorí ľudia tých psov berú ako deti, ako náhradu za milencov, za partnerov, za, ja neviem, ako rodinných príslušníkov. Však dobre, aj so mňou psi spávajú v posteli. Nemám s tým problém, ale keď poviem šúpaj z postele, tak ide z postele preč. A počúva ma, takže asi tak. No. Nie každý to dá s tým psom. Ja to vidím aj na tých ľuďoch. Oni dojdú, aha, a viem, že odíde a nedá s ním nič. Vnímam podobne. A sú takí, že prídu mi, pozerajú na mňa, počúva, že to som predtým, mi to nevysvetlili takto a nevedel mi to nikto takto povedať, že nepochopil som to. Že takto to funguje? No. Do 3 mesiacov pes bol reaktívny na psov, aj na ľudí. Mali sme takú socializáciu, kde bolo asi 20 psov. Pes sedel v strede, tak 10-15 árový pozemok, v strede sedel a okolo neho behalo 20 psov a asi 30 ľudí a ten pes ani nepohol 10 minút. Potom dostal voľno a behal medzi tými psami úplne v pohode. Čiže tí ľudia to pochopili, robili to úplne presne tak, jak som to chcel a dali to. Hovorím, vy tu už nemusíte ku mne chodiť, môžete učiť ďalších ľudí niekde. Jak to funguje. Sú takí, čo to dajú a sú takí, že môžeš robiť, čo chceš a nedajú to. Lebo aj jednak, ja hovorím, že to je jak chémia medzi ľuďmi. Vieš, že vytvárajú sa nejaké páry, áno? A toto funguje aj medzi psami, že keď je socializácia, tak si vždy ten pes nájde nejakého psa, ktorý mu je blízky, s ktorým bude vychádzať. Keď ich je 40, tak vždy si sa nájdu tí dvaja, ale tak, jak to funguje medzi ľuďmi a funguje to aj medzi psami, tak to funguje aj medzi ľuďmi a psami. Čiže ľudia si vyberú psa, teraz si doneseš ten pes ti vôbec nemusí sadnúť. Ani mentálne, ani fyzicky. Samozrejme, musíš mať na to koľkokrát čas a nemusí ti sadnúť ani chémia s tým psom. Že to normálne vidím, že nefunguje to. Dobre, akože mi chceš povedať, že ten pes... Tým chcem povedať, že... Si tiež vyberá? Jasné, že tým chcem povedať, že keby som toho psa, že s tebou fungovať nebude, akože ty ho dokážeš nejako spracovať a toto s ním robiť, ale potrebujeme z neho dostať ešte niečo viacej a zoberiem ho ja a bude so mňou fungovať, že dovidenia. Alebo zoberie ho voľaká baba. Chápeš, že niektorí psi sú vyslovení na tej baby a môže robiť s ním, čo chce. To mám od Aziatov už takto takéto skúsenosti, že pes, ktorý ti nebude pracovať s tebou a nedostane z neho, nevymačkaš tú šťavu všetku z neho, zoberie ho iný chlap a s ním bude ten pes robiť zázraky. Ale stalo sa toto akože aj tebe? Lebo ja to nevnímam. Ja to vnímam napríklad presne naopak, že majiteľovi nefunguje ten pes, ale mne funguje. Akože ja neviem, ale... Vieš, čo myslím? Napríklad to som hovoril aj o tej súke, čo som dal zo svorky. No. Chápeš, že... A tam bola v pohode. A tam je úplne v pohode, ale
aj s obsami je v pohode aj všetko. Proste není to pes určený na tú robotu, čo som ja od nej potreboval. Rozumieš? Že tým pádom sme si ani nesedeli nejako, chápeš? Že okay. ja som ani nemal k nej taký nejaký vybudovaný vzťah. A som sám povedal, hovorím, na čo to budem siliť? Súka vycvičená, vychovaná, rozumieš, že oni naložknuté prstu. Že oni sú úplne šťastní z nej. Ale pre mňa na tú robotu bola úplne, akože, skôr mi tam robila škodu. Čiže ja som si k nej vzťah nejaký nevybudoval. Ani ona ku mne. Ona odišla, ona keď sa vráti, akože chodí na hotel, tak ona sa vždy teší. Ale teší sa tým novým majiteľom. A ja to viem, ja to cítim vnútorne, že tam je lepšie, že proste my sme si nesadli. A pritom mám druhú suku, mám takú, že tá sa nepohla odo mňa. Ale robí robotu, vieš akú. Švajčiarske hodinky. Ja pozriem na ňu a ona ide. Mne ten Louisian vychovával Aziata. Ja som Aziata, tohto Baruta, čo mám, tak toho som mal od roka a pol. On bol v podstate druhýkrát vonku z toho areálu, keď som ho ja zobral. Čiže ja som ho vôbec nevidel od šteniaťa. To bolo ale od našej súky krv. Po mojej súke teda, čo mala dcéra. A povedal som si, že zoberiem ho toho psa, lebo vedel som, aká je tam krv. Bolo to po tej našej súke. Takže som ho doniesol, rok a pol, nevedel nič. Cvakol mi syna, suseda, vodára, vieš, inštinkt. Kúkol, bam, cvakol. No a teraz som mu začal prívolávačku. A takéto veci. Je výchovné. Louisian sedí vedľa mňa. Barút, nič. Už som chytil trošku nerva. Barút. Louisian, bez toho, že by som volačo povedal, vyštartoval, došiel k nemu, tak to rafol ho do boku. Pes sa ohnal, pes sa otočil, ohnal sa po ňom, ale automaticky prišiel. Rozumieš? Normálne diaľkový ovládač. Bez toho, že by som, a to nespravil raz ten pes. Wow. Sedel pri mne, bez slova, že by som volačo. Barút. Na tretíkrát už ten intonácia hlasu bola iná. Vybehol, cvak, bam, pes došiel. Takto to budeš robiť, pozerám na neho. A pes funguje so mňou na slovo, aj ten Aziat. Ale učil ho Louisian. Napríklad. On naučil veľa psov. A psi sa najlepšie učia pozorovaním. Čiže keď máš dobrého psa, preto pre mňa sú takí vzácni, že aj tá Staffordka, to bol geniál, ale prišla zhodou okolností, prišla ku mne taká laknutejšia a to je presne tento prípad, čo som ti hovoril, že ty dokážeš tomu psovi dvihnúť tak sebavedomie, že ona došla taká vylakaná, taká submisívna, ale krásne stavaná. Počuješ, za rok, keby si ju videl, ona mi tam upratovala nemecké dogy 90-kilové. Čo akože učila ich, jak sa majú správať. Že som jej dvíhal sebavedomie. Úplne tak silná sa stala. Brutálne. A my sme si tak sedeli, ja som to cítiš z toho zvieraťa. Že ja som jej dvíhal sebavedomie a ona robila tú robotu pre mňa, čo som od nej potreboval. To bolo normálne, že taká symbióza, taká chémia, že som plakal jak malé decko, keď odišla odo mňa. To je pre mňa pes, že chápeš, keby si mi ich dal 10 000 takto, tak poviem, že ju chcem. Že to ja nepoviem na hoci akého psa, že pre mňa, vieš, aj svojich psov mám taký, že dobre, ale to je proste, to bola súka, že dovidenia. Lebo vieš, ja som jej dal veľa, ona mne dala veľa. To je to. Aj proste s tým psom, keď si sadneš, tak ti dokáže pre teba strašne veľa spraviť. Strašne. A teda, čo sa týka tej mojej roboty, no. Hej, chápem, čo hovoríš. Máme tu ešte takúto otázku. Počkaj, pribudli tu ďalšie. Super sa to počúva, niečo bližšie k ubytovaniu psa s majiteľom. A na vašu militáru dráhu dá sa prísť aj jednorázovo?
Dá sa prísť aj jednorázovo. Tá military dráha, to tiež akože to som robil taký unikát. Dovolím si povedať, že svetový unikát, lebo to sú prekažky, ktoré som vymyslel ja. Áno, že rôzne sú tam také, že nevidel som to nikde. Čiže môžeš pozerať na rôzne videá YouTube, ale nevidel som tie prekážky, čiže mnou vymyslené. Čiže ja to tak aj tvrdím, že je to svetový unikát. Je to na rozlohe skoro 15-20 hárov, čiže sú tam prekážky ozajže zložité. A ešte vlastne tú military dráhu komplet celú ešte neprešiel žiadny pes. Okay. Takže je to taká výzva. A keď niekto prejde, niečo dostane? Nejakú trofej? Pochválime ho. Potlapkáš po pleci, dobre, šikovný. Dostane mosku. No neprešiel to ešte žiadny pes, aj som rozmýšľal, že by som možno spravil taký pretek, že ktorý pes by to dal, lebo je to taká výzva. Akože tie moje psy prejdú strašne veľa, ale všetko ešte nedali ani moji. Proste vždy je tam nejaká zábrana. Ešte som tam nemal nikdy takého Monkeyho, alebo jak to bol ten... Boli na YouTube také videá Belgičáka. No jasne, tých Belgičákov. Monkey tuším, ne? Neviem, jak sa volal toto, čo myslíš. Monkey, no. Tak to sú brutálne veci, ale mám tam ja také podobné, že to sú... Fú. Taký Spartan race pre psov by si mohol spraviť. Alebo... No a ešte to je, čo sa týka dráhy, že dá sa prísť aj samostatne na dráhu. Tú dráhu som hlavne primárne robil kvôli tomu, že psom to brutálne posilňuje motoriku a psychiku. Čiže vidíš na tom psovi to sebavedomie, že prejde tú prekážku, oni rastú. Každou jednou tou prekážkou rastie ten pes. A potom s ním ideš do slovenského raja a tú jednu súku, čo som dal, tak tam chodí po rebríkoch ten pes. Okay. Alebo ideš, čo sú také tie dieravé schodiska, a ideš do veľkej výšky a pes ti tam prejde, vieš, po rebríku, hoci kde ten pes ti prejde, lebo nebojí sa. A potom oni, naozaj vidíš, že na tom iný pes sa tam bude klepkať a ten ide sebavedomo, spraví všetko. Ono to používame na tú socializáciu napríklad, tú dráhu, lebo keď je reaktívnejší pes a potrebujem ho správne naučiť na tých psov, tak to robím presne na tých prekážkach. Pretože ty potrebuješ zamestnať kvázi tomu psovi hlavu. Keď ho postavíš takto jeden na jedného a budeš ho pozerať do očí, tak to je hneď mela. Ale keď mu dáš nejakú zložitú prekážku a on musí vnímať majiteľa, on musí vnímať tie prekážky, že kde dám tú nohu, ako... A medzi tým ide pes, ktorého neznáša úplne z duše, tak akože ten pes okolo neho prejde, lebo on sa musí sústrediť na veľa vecí. Čiže takto sa dá odbúrať aj stres z iného psa a hlavne tá motorika, psychika. Ale aj stres iného psa. Oni zabúdajú popri tom. Čiže často tie socializácie mávam práve na tej prekažkovej dráhe. To si dobre vymyslel. No, lebo ja som to videl sám na tých svojich psoch, vieš, že to funguje. A že sú šikovní. A ubytovať sa samozrejme dá aj s obsom. Dá sa aj cez Booking. Tak cez Booking to robím. Hauko Villa sa to volá, čiže... Dobre. Tak priatelia, pozrite si Hauko Villa. A dobre, máme tu ďalší koment. Je možné, že pes vníma za prirodzenú autoritu viac muža ako ženu? Ako teraz konkrétne, alebo to ako vo všeobecnosti? Ak to bola otázka, že vo všeobecnosti, tak vôbec nie. To s tým nemá nič spoločné. To je proste o tom prístupe. Že pes, keď aj v domácnosti predpokladám, že žijete dvaja, že muž a žena a máte psa, tak ten pes si prirodzene vybere niekoho za tú autoritu, ktorého považuje za tú autoritu. A tým, že vás nerešpektuje, tak je to vaša chyba, že robíte niečo zle. Nie je chyba toho psa, alebo že proste možno ten muž robí niečo inak, ako robíte vy. Pozrieme ešte ostatné siete.
Dosť ľudí sme mali pripojených aj na Instagrame, alebo teda ešte máme. Na YouTube mi neukazuje žiadne otázky, neviem prečo. Dobre, ty kokso, ideme už 1:15. Pekný rozhovor nám píše Peťo. Díky, Peter. Ďakujeme. Dobre, dajme ešte nejakú záverečnú radu. Počkaj, mám tu niečo poznačené, čo by sme im poradili. Alebo napadá ťa niečo? Daj nejakú radu, ktorú by vedel bežný psíčkár aplikovať hneď zajtra. A mal by poslušnejšieho psa. Alebo lepší vzťah so svojím psom. To je na ďalšie 2 hodiny. To je na ďalšie 2 hodiny, ale samozrejme, že poradiť sa, len tak, jak som hovoril, tam je strašne dôležitá tá genetika. Čiže nikdy nepozerajte, že ten pes má pekné modré oči, alebo jedno hnedé, jedno modré. Vždy treba pozerať, že akí boli rodičia, na čo toho psa chcem, čiže preveriť si tú genetiku, tým pádom aj ten zdravotný stav nejako. A potom, keď už mám vhodného psa vybratého pre seba a viem, že tam ten materiál je dobrý na tú prácu, čo chcem, tak od prvého dňa treba k nemu pristupovať tak, že ho chcem vychovať. To je to isté, jak s deťmi. Aj deti chcete vychovať, aj psa chcem vychovať. A čím je viac vychovanejší ten pes a začínam hneď od toho prvého dňa, o to viac ho môžem potom milovať a dať mu tej lásky a voľnosti, čo ten pes potrebuje. Čiže keď psa vychováte a čím skôr ho vychováte, tým skôr mu dáte voľnosť a dáte voľnosť aj sebe. Tak to funguje. Mhm. No dobre, a teraz diváci pozerajú a plačú, že no ale ja už som si kúpil psa, nezhoduje sa to s mojou osobou. Že vieš, bola aká 16-ročná baba, pozerá, kúpila si teraz Stafforda. Tak akože je to v prdeli, že tam už nič nezrobí? No, môže to byť, že si nesadli, že ani si nesadnú, ani ho nezvládne. Uh-huh. To sú potom tie sídliskové scenáre, že pes napadne iného psa, poťaha majiteľku, vieš, na čo? Tak si treba rozmysleť, že či chcem psa a chcem sa tomu psovi venovať a mám na to. A keď na to nemám, tak dá sa ten pes posunúť zase nie do útulku. Lebo tých útulkov sú plné, tie útulky sú plné. A to je ďalšia vec, čo som chcel povedať, lebo aj ja mávam útulkáčov, že úplne zbytočne si ľudia zadovažujú kvázi v úvodzovkách čistokrvných psov, lenže kúpi to na bazoši za 150 €. Je to taká haraburda, že keby si zobral z útulku nejakého strapatého čierno-bieleho, ktorý sa nepáči nikomu, tak ten by ho počúval takto. Ale nie, on si vybere proste Stafforda za 150 € a potom sa čudujú, že... Alebo teda to je jedno, jakého. Sú aj akékoľvek plemeno, len kúpia si jazvečík a potom ten jazvečík má meter na dĺžku a meter na výšku. No, to není jazvečík, čiže to sú všetko také veci. A keď do útulku, tak ten pes si vás vybere. Že netreba si zase ani v tom útulku vyberať toho psa. Dajte si pustiť 10 psov a vyberajte inštinktívne. Tým chcem povedať, že ja som mal štence s Aziatmi a boli mi od Prahy, došli pre psa a poslali mi zálohu, že oni chcú toho hnedobieleho. Ja, že OK, je pre vás nachystaný. Došli z Prahy, za Prahou ešte niekde, došli, otvorili bránku, v tom momente sa pozrel čierno-biely pes na nich, došiel ku ním a 2 hodiny bol s nimi. Za kým psom odišli? S čierno-bielým. Ten hnedý ani nekúkol na nich. Chápeš? Že to je to, čo som zase hovoril, že tá chémia pes-človek, že takto to je. Ten pes si ťa vybere. Tak ja si vybrala Bria, ten môj prvý pes si vybrala môjho otca. Všetky tie štence boli pri suke a ona mala kotec nejakých 20-30 metrov. Jediná došla k plotu.
On zastal s autom, pozera, jaké štenia, chytil ho, toto berem, hotovo. Mhm. Chápeš, že to štenia si ťa vybere. Aj ten pes si ťa vybere, takže choďte do útulku a z tých 10, 15, 20 psov si vás vybere ten pes, ktorý bude takto s vami fungovať po zvyšok života, nebudete mať s ním problém. Pretože tam je chémia, tak to funguje. To proste je. A verte na nos psa. Pes má iný nos. On to vie vyčúchať, že tento človek je pre mňa vhodný. Psi to vedia, takže treba dať na inštinkt toho psa. On si ho vybere. Mhm. Ďakujem ti veľmi pekne. Toto bola Ďakujem. veľmi pekná bodka za celým týmto rozhovorom. Ja som si to veľmi užil, veľmi veľa si nás naučil. Ja ti Ďakujem za to pekne. veľmi ďakujem. A diváci, lúčime sa s vami. Dúfam, že ste si veľa odnesli. Čaute. Ahojte.